Ahojte ľudia, dnešné video bude veľmi zaujímavé. V dnešnom videu budeme hrať túto zaujímavú hru. A máme tu challenge. Pýtate sa akú? Budem brať každú kliatbu, ktorú nájdem. Dúfam, že si toto video už... Dobre, poďme na to, lebo toto je hovno. OK, ja som tak dlho nehral túto hru. Ja som to naposledy hral, že včera. A to už je nejaká doba. No. Poďme na to. To bude tak divná challenge, ale zaujímavá. Hej. Totiž chcem brať každú jednu kliatbu, ktorú nájdem. Neráta sa ten meč, hej? Taký ten odpor. Nie. Nie. Fakt, ako... To nie je vtipné. Do vytvora. Verím, že dneska vyhrám aspoň raz, to mne ide ani. Verím, že dneska sa nám podarí vyhrať aspoň jednu hru z tých 50, ktoré budem hrať. Berem Brutality a mám tu veľké hovno. Nič. Nič. Prečo to tu robím? Na čo to tu robím? Tam nejdem. Abo vieš čo? Serme na to. Idem tam. Táto hra ma dneska ľúbi, som si teraz tak všimol. Zatiaľ žiadna curse. No. Hej no. A toto je celkom fajn, ale toto je hovno. Berem si toto. Mám curse. To bude zaujímavé dneska, akože fakt, že hej. Akože toto je fajn vec, hej, ale predstav si, že idem na bossa. Aha, teraz si tu, hej. Teraz! Dement. Normálne improvizácia. Dobre. Že ja dneska hráme Dement. No, neviem ani rozprávať, to je super, kámo. Toto video ani nenahrám na YouTube. Som si ináč až teraz všimol, že mám použ teda krát 4 nad hlavou. Pekné, že nemám taktiku teraz. Problém. Berem to. Oh shit. Tu som sa asi dostať nechcel. Pôjdem tam za chvíľku. Keďže tam curse. Ale najprv získam nejaké dobré veci. A potom tam pôjdem. To si robíš. Dostal som na hubu teraz. Čo som komu spravil, že ja takto musím, no tam nejdem, to ťa serem, kámo. To je hrozné, kámo. Aha, jaj. No, to ťa serem. Super. Joj, mám ešte 2 pokusy, ok. Wow. Nice, dík, som presne chcel. Pokus number 2. Amazing, wow. Myšľam, jak mám komentovať. To mi daj. Namiesto tohto. Pozeraj, bum. Dobre, starám ťa. Serem, kamo, keď nechceš skapať. OK, poďme sem. Meanwhile. No ríti. Super. Fun fact. Hram Dead Cells. Skap. Výborne. Oh shit. Ježiň, tento štít posratý. Už ma scere, kámo. No tak ty si pekný. No way. Veď zdechni! Konečne. Jasné. Ja som super hráč. Ja som taký eňoňuňo hráč. Ja som taký dobrý hráč, kámo. Let's go. Presne to som chcel. Ideme vás zničiť. Hahaha. Castle Outskirts. OK. Ale tento skopí... OK. Ja som bol taký kúsok od smrti, kámo. OK. Poďme hore. Zvedavý, ako ďaleko sa dostanem. Lebo ako zatiaľ som... Super. Myslím, že som mŕtvý, kámo.